Tak, moje meno je Richard Marko a rád by som vám niečo porozprával o open source hardware. O téme, o ktorej sa až tak moc nehovorí. Väčšina ľudí spomína akurát tak open source software, ale open source hardware začína čoraz viac ako prerážať v podstate vo svete. O čo pri open source hardware teda ide? A budem ďalej používať skratku open hardware miesto open source hardware, v podstate to znamená to isté. Ide o hardware, ktorý so sebou nesie v podstate kompletnú dokumentáciu, ktorá vedie k tomu, že si podľa tej dokumentácie človek môže zostaviť finálny produkt. Pod kompletnou dokumentáciou sa myslia plošné spoje, 3D designy, casey, v podstate manuály. Je nejaký problém so zvukom? V poriadku? OK. A čo je dôležité, tak všetky tieto, celá tá dokumentácia musí byť uvoľnená s otvorenou licenciou, ktorá umožňuje každému ten dizajn reprodukovať, ďalej redistribuovať, záleží od samotnej licencie. Samotný open hardware, tá myšlienka, vyzýva k modifikácii tých produktov výsledných, k ich zlepšovaniu, tým, že k tomu produktu máme kompletnú dokumentáciu, tak nás takto ľudí priamo ťahá k tomu, aby brali open hardware produkty a zlepšovali ich, klasicky na nich vidia nedostatky. Keď človek vidí nedostatky na svojom notebooku, tak ťažko s tým niečo urobí, pokiaľ ako nemá linku alebo nemá schopnosti reprodukovať samotný ten dizajn. A čo je dôležité, stavia na komunite používateľov a vývojárov. V podstate dôležitou časťou každého open hardware projektu je samotná komunita. A z časti používateľia a z časti ľudia, ktorí sami prispievajú a ďalej vyvíjajú samotný produkt. A prečo práve open hardware? Prečo sa je niečo takéto lepšie v podstate oproti klasickej modelu zatvoreného hardwareu? Je preto, najmä preto, že to urýchľuje, že otvorené technológie urýchľujú progres, urýchľujú možnosť iterácií a ďalších verzií samotného produktu, tým, že dokumentáciu môže mať v podstate každý po ruke, bez nejakých dohadovačiek, ako napríklad non-disclosure agreement je dostupná pre každého, tak môže na základe dokumentácie stavať svoje ďalšie produkty, môže samotný produkt vylepšovať, môže vylepšovať samotnú dokumentáciu a tak ďalej. Ako sú popísané možnosti, tak jedna z dôležitých vecí je, že nám tá dokumentácia umožňuje poznať samotný hardware do úplných detailov. Teda v podstate, keď vidíme nejaký smartfón napríklad ako príklad, tak ťažko si vieme predstaviť, čo je vlastne v tom zariadení, alebo v podstate nejakú krabičku, ako po taký adaptér nejaký, tak ťažko vieme, čo je v tom, ako to funguje a nevieme si v podstate, ťažko si človek predstavuje, ako to vôbec funguje a ako by nejakú tú vec zreplikoval a postavil. Ďalej nám, ako som už vravel, umožňuje dokumentácia samotný hardware vylepšovať a ďalej distribuovať, prispievať späť do projektov, čo potom pomáha aj pôvodnému projektu. Prípadne môžeme na takomto projekte stavať naše vlastné projekty, kde opäť benefituje aj náš projekt, aj pôvodný projekt často. Čo nám ďalej umožňuje open hardware, je opraviť si svoj vlastný hardware tým, že máme k nemu dokumentáciu, máme k nemu schémy, máme k nemu elektronické schémy, môžeme v prípade skratu dohľadať, kde je chyba a takýto problém opraviť. Typicky takedy dávno sa notebooky dodávali aj s kompletnou dokumentáciou, s elektronickými schémami, s dizajnom v podstate plošných spojov, takže človek si môže zobrať multimeter a odmerať na tom plošnom spoji, kde je chyba a v podstate sám stroj opraviť. Čo ako zase pri súčasnom hardveri už nie je až tak zvykom, málo ktorý výrobca už dodáva ku svojemu produktu akékoľvek schémy, či už elektrické, alebo ako dizajn plošných spojov, alebo ako dizajn caseov. No a ďalšia vec, ktorú sme ešte spomenuli, je DIY, čo nám umožňuje postaviť si v podstate samotný produkt len na základe dokumentácie, keďže dokumentácia by mala teda v prípade open hardveru obsahovať všetky jeho súčasti od návrhu elektrických, plošných spojov, po samotný case alebo ako nejaké fyzické časti toho projektu až po dokumentáciu, ktorá nám proste umožňuje ako krok po kroku poskladať
produkt v podstate z ničoho, zo surových materiálov a s pomocou pár výrobných ako shopov alebo čo takého. No a prečo je ďalej dôležitý open hardware? Je bezpečnosť, čo sa napríklad dá prirovnať zase k notebookom. Keď si kúpime notebook, klasický stroj, tak ťažko ako vieme, čo je vnútri, aký je tam vnútri hardware. Nevieme, nedá sa v podstate takému hardwareu veriť, pokiaľ si človek nevie overiť, čo je vnútri. Na tomto to je zase výhoda open hardwareu, že ako náhle máme kompletnú dokumentáciu k procesoru, kompletnú dokumentáciu k všetkým čipom, kompletnú dokumentáciu k elektronike, tak si vieme byť takmer istý, že ten hardware neobsahuje bezpečnostné chyby, ktoré tam môžu byť ako sa tam môžu dostať výrobnou vadou, akože napríklad typické ako bugy v softvéri alebo typické bugy v hardvéri, alebo tam môžu byť zanesené výrobcom schválne, typické backdoory do routerov, internetových routerov. To je napríklad zaujímavý projekt, ktorý sme napadol, je Turis Omnia. Ja som si neúplne istý, či je práve open hardware, ale ich cieľom je práve postaviť router, ktorý nebude obsahovať backdoory, či už softverové alebo hardverové, od výrobcov, ktoré ako typicky routere, ktoré si môžeme kúpiť, momentálne ako obsahujú. A ďalšia dôležitá vec, čo nám open hardware umožňuje, je vlastníctvo dáta. Veľa momentálne modelov vo svete business modelov založených na tom, že síce máte buď hardware alebo software zadarmo aplikáciu v telefóne, ale business model je postavený na tom, že vy odosielate dáta tretej strane a tretia strana vám poskytuje nejaký pekný webový frontend, kde si môžete pozrieť svoje cesty na bicykli napríklad. To je ako vec, ktorú ešte budem spomínať. A čo je ako zaujímavé, že oni potom na tých dátach zarábajú, nezarábajú na tej aplikácii, ktorú oni vám dajú zdarma, ale zarábajú na tých dátach, na tých dátových setoch, ktoré potom predávajú povedzme mestám, alebo na tom robia ako data mining, robia z toho mapy a podobné veci. Ale čo je na tomto nebezpečné, že pokiaľ vy nevlastníte svoje dáta, tak si nemôžete byť istý, že tie dáta neuniknú. Čo je typický problém zase pri Internet of Things, alebo kebyže máme zariadenie v dome, ktoré monitoruje celý môj barák, vie otvárať dvere, vie správať alarm, kúrenie, niečo podobné, vymerať teploty v izbách, tak to sú typické dáta, ktoré by človek nemal chcieť posielať tretej strane za žiadnych okolností, pretože pokiaľ je chyba na ceste od nás na tej tretej strane, tak to môže byť veľký problém, pretože niekto vie zistiť, či sme doma alebo nie, alebo nám vypnúť kúrenie, alebo niečo špatné porobiť. A takisto, keď tie dáta uniknú z tej tretej strany, ktorá ako ťažko zaručí, že to bude bezpečné, tak s tým môže byť zase taký podobný problém. Človek to potom môže analyzovať, môže zistiť, kedy ste zase doma, kedy nie, aký máte denný režim, podobné veci. Takže to nám open hardware umožňuje je to, že často ako umožňuje to držať tieto dáta u seba, že v podstate samotný device umožňuje to, že je spojený so serverom, ktorý máme zase umocnený u seba a celá tá infraštruktúra nie je naviazaná na tú tretiu stranu v podstate a nie je to postavené na tom modeli, že vy dáta posielate tretej strane a ona na nejako v podstate zarába. S open hardwareom sú takisto dôležité open source nástroje, pretože ako jedna z myšlienok je open hardwareu je taká, ako dostať ten hardware čo najširšiemu spektru ľudí, aby si ho mohol vybrať v podstate každý. Takže ako ľudia sa snažia používať čo najviac open source nástrojov, napríklad na design plošných spojov KiCad miesto KiCad, teda miesto Eagle, ktorý je sa komerčná verzia limitovaná. Oproti tomu KiCad je kompletne free, umožňuje v podstate rovnaké veci ako komerčné nástroje, asi trošku iné ako prosonstvuli, ale človek tam nemá žiadne bariéry, proste naviac nemusí skupovať software, keď chce modifikovať plošné spoje, keď chce vyrábať vlastné veci. Takisto pri hardware je dôležitý CAD software, či už je to Inkscape na kreslenie ako 2D grafiky, alebo samotný CAD software na kreslenie ako technických dielov, či už sa jedná o FreeCAD alebo LibreCAD, obe na ako zaujímavé úrovni. Prípadne Blender, skôr použiteľný na modelovanie takých artistických vecí ako umenia, ale nie až tak technických vecí. A OpenSCAD, ktorý potom ukážem, čo je jeden z mojich obľúbených nástrojov.
ktorý funguje na princípe CSG, aby som to asi mal ukázať rovno. Nech to nekomplikujem, pretože... No, pointa je taká, že my si vieme programatikli, neviem správny výraz preto, pridať napríklad kocku do priestoru a vycentrovať ju. A CSG, to sme nezvládli, takto. Spočíva v tom, že vieme odčítavať objekty od seba, alebo prečítavať objekty od seba. A pointa celého tohto je, že máme kód, miesto toho, že máme binárnu reprezentáciu toho súboru, takže ako sa ľahko redistribuje, ľahko sa upravuje, dajú sa robiť parametrické dizajny objektov, čo budeme vidieť potom ďalej na príkladoch niektorých vecí. A čo môžem urobiť jednoducho, že použijem funkciu difference, do ktorej, ktorá dostane ako parametre kocku a môže dostať napríklad sphere, ako guľu, asi tu dúfam, že trafím parametre, ale tak uvidíme. Ak nie, tak sa toto opraví. No a myslím, že som odčítal príliš veľkú tú guľu od tej kocky, takže to spravíme nejak inak. A mimo samotných primitív, ako kocka, štvorec, alebo 2D primitív, ako kruh, no teda štvorec, a 3D primitív, ako kocka, guľa, cylinder, vieme použiť ešte modifikátory na posun samotných objektov, rotáciu, translate, rotate, scale na zväčšovanie, zmenšovanie objektov. A teda použijem translate a posuniem súdnu guľu o pár milimetrov vyššie. Áno. Ja, presne tak. A tento modifikátor, čo je tu na začiatku, mriežka, určuje to, že môj objekt je ako v debug móde, že ho vidím, kde je, aj keby bol skrytý. Teraz keď to odstránim, tak je vidieť, že sa odčítala v podstate samotná guľa od kocky. A takýmto princípom sa dajú vyskladať ako veľké komplexné modely v podstate čohokoľvek, čo človek vo svete vidí. Miesto difference sa dajú používať pár ďalších funkcií, ako je union na spájanie objektov, intersection na ich priesečník, program dovoluje for loopy, takže dá sa jednoducho zopakovať jeden objekt niekoľkokrát, takisto moduly, funkcie, klasické, čo by človek čakal od programovacieho jazyku. Čo na tom je parádne, je, že ako ten model môže byť parametrický, ja si môžem nastaviť, že tu budem mať premennú i, a do hlavičky nastaviť, že to bude niekde premenná. A keď človek bude potrebovať vygenerovať ten model trošku iný, tak si to otvorí ten fajl, na začiatku uvidí tie premenné, zmení pár premenných, aby to sadlo zase na jeho use case. Typicky napríklad existujú modely vešiek na dvere, na čo sa dá vytlačiť na 3D tlačiarni. Nie každé dvere sú iné, ale vešiek môže byť jednoducho parametrický, čiže človek si stiahne model, upraví parameter šírku dverí, dostane funkčný model, ten pošle na tlačiareň, má za chvíľu hotovo. Tak, blog open SCADu. A ešte by som ukázal komplexný model. Konkrétne 3D tlačiarne. Snáď sa to teda vyrenderuje, ale myslím, že áno. Akurát to asi bude chvíľu trvať. Ale vyzerá to, že sa niečo deje. Pretože tento program sa používa dosť ako pri návrhu 3D tlačiarní a podobných mechanických modelov. Parádne na tom je, že sa dajú recyklovať veci ako ložiská, motory, belty, proste všetky ako... Ako náhle tam začne vznikať knižnica, tak sa potom ľahko pridávajú ďalšie a ďalšie veci. Toto je model 3D tlačiarne, DeltaBot, zvaný Rostock. Budem niekde ďalej na fotkách. Ale ten model asi kompletne parametrický. Chýba tomu akurát proste nejaký vrchný, dolný kryt. A je to kompletná mašina. No, tak ja sa vrátim k prezentácii. Dôležitou súčasťou zase open source hardware sú komunitné portály, či už portály ako Hackaday.io, ktoré združujú samotné počiny ľudí, ktoré ako distribujú, ktoré vytvárajú hardware, alebo ako združujú ľudí, ktorí pracujú na rôznych rovnakých projektoch, aj v rôznych projektoch. Podobne ako openbuilds.com,
kde sa dá nájsť množstvo CNC mašín rôznych typov, 3D tlačiarní, po veci, ktoré vedia kresliť na steny, po CNC frézy, CNC sústruhy, úplne všetko. Potom portály ako UMImagine a Thingiverse, ktoré sú v podstate veľká kolekcia iba modelov zo sveta, ktoré si možno aj poslať na tlačiareň alebo vyrobiť. Alebo komunita napríklad DIY Drones, ktorá združuje ľudí okolo RC sveta, RC lietania, drónov, podobných lietadiel a veci. No ešte som tam pridal Open Source Hardware Alliance, web, ktorá sa snaží zastrešovať zase opäť celý svet Open Hardware. No. Ešte kúsok spomeniem licencie. Licencie, ktoré sa používajú pre Open Hardware, sú kúsok iné ako softverové. Musia pojednávať o dokumentácii, ktorá tvorí ako tú podstatu toho projektu. Takže ako není to čisto kód, ale zaoberá sa to práve hlavne tou dokumentáciou. No, ako kód by sa dal používať takisto za dokumentáciu, ale tie licencie sa schválne ako rozdeľujú. Nakedy sa používala práve napríklad GPL-ka napríklad pre Open Hardware, takisto. Ale teraz sa skôr rozlišuje to, že pre hardware sa používajú Open Hardware licencie, ako CERN OHL, alebo TAPR Open Hardware License, prípadne Creative Commons. A pre softwarovú časť, ako je firmware, alebo software k vášmu projektu, znova sa používajú softwarové licencie ako GPL, BSD, MIT. A veľmi rozšírenou je práve Creative Commons, ktorá sa často skracuje podľa značiek, ktoré sú tu vymenované. BY hovorí o attribution, keď je licencia tohto, keď to má licencia Creative Commons v sebe, tak to znamená, že musí človek, ktorý stavia ako derivát na produkte s takouto licenciou, musí spomenúť pôvodného autora. Share alike znamená, že produkt, ktorý zase stavia, ktorý je derivát pôvodného produktu, musí byť pod rovnakou licenciou ako pôvodný produkt. Non-commercial je jasné, produkt nemôže byť použitý za komerčnými účelmi a no derivatives je taká dosť restriktívna vec, že zakazuje v podstate deriváty. No a ja by som prešiel k tej zaujímavejšej časti a to budú projekty zo sveta Open Hardware, ktorých je teda hodne a ja sa pokúsim taký prelet nejakých populárnych projektov. No, začal by som takou nezvyčajnou vecou, a to je Buzzpirate. Jedná sa o maličkú dosku, ktorá je veľmi dobrá práve pri návrhu ladení hardveru. Je to doska, ktorá sa dá pripojiť USBčkom do PC a vie komunikovať s vymenovanými zbernicami, ako LineWire, iSquare, CSPI, JTAG, Seriáč, MIDI. Je uvoľnená práve pod CC0, čo je trošku zvláštna licencia, mal by to byť equivalent public domain, ktorého equivalent my nemáme. Znamená to, že autor sa vzdal všetkých autorských práv na tento produkt a poslal ho do sveta ako voľné dielo. Takže ktokoľvek si s tým môže robiť, čo chce, môže na tom stavať veci v podstate. A je to parádna vec na ladenie hardveru, na komunikovanie s neznámymi zariadeniami, výborné. A ďalším projektom je OpenLogic Sniffer. Je to logický analyzátor. Klasický logický analyzátor vyzerá v podstate ako krabica a podobná osciloskopu. Stojí ho relatívne veľa. Toto je maličké zariadenie, ktoré na sebe má PIC na komunikáciu s USBčkom a FPGAčko na samotné záznam dát. Vie samplovať až cez 70 MHz na 32 kanáloch a 16 z nich je 5 V tolerant, mám pocit. A celý hardware je, celý dizajn je uvoľnený pod Creative Commons by SANC, ktoré som vysvetloval predtým. Takže ako tie skrátky zase musí byť share alike, šerovaný pod rovnakou licenciou, musí byť spomenutý pôvodný autor, čo je by, a NC neumožňuje výrobok komerčné deriváty, akože je to non-commercial deriváty sú zakázané v podstate tieto veci. Tak commercial deriváty sú zakázané. Existuje k tomu tooling pre Linux, Sigrok, ktorý s tým vie komunikovať a nahrávať dáta a potom tool
zvaný PulseView, ktorý vie samotné dáta zobrazovať, podobne ako na klasickom stolnom logickom analyzátore. Zase parádny užitočný tool pri vývoji vecí, pri ladení zberníc, dá sa s tým zaznamenávať iSquarsy, dá sa s tým zaznamenávať seriáč, hlavne v prípade, pokiaľ tie veci ako nechodia dobre, tak je to úplne pomocné nezaplatenie. Pokiaľ máme dve zariadenia, ktoré majú komunikovať cez SPI alebo cez iSquarsy a nekomunikujú, tak sa to ladí veľmi ťažko, bez na osciloskope tiež dosť ťažko, ale týmto sa dá ako krásne nahrať celý ten priebeh tej komunikácie a vidíme, že niekde tam sa niečo nedieje správne potom na výstupe a podľa toho vieme poladiť tú samotnú komunikáciu. No, ďalej spomeniem Arduino, čo je jeden z takých dosť už to známych účastníkov Open Hardware práve komunity. Projekt začal už v roku 2015, presadil sa hlavne tým, že je to značne plug and play, je to jednoduché na začiatok pre používateľov, ktorí s ničím takým nikdy nerobili, ale chceli by si zapojiť nejakú vec, ktorá bliká, niečo robí. Existuje k tomu množstvo príkladov už v samotnom UI, ktoré je teda užívateľsky privetivé. No a narastla okolo toho obrovská komunita, čo bolo možné vidieť asi aj na včerajšom workshope, kde stále o túto platformu je veľký záujem. Aj keď deň je úplne už aktuálna z môjho pohľadu. Ale stále sa drží procesorov Atmel, aj keď existujú napríklad pre procesory Texas Instruments MSP 430, existuje podobne fungujúci tooling, ktorý dokonca používa rovnaký jazyk a na iných procesoroch. Ale snaží sa ťažiť z toho, že tí ľudia poznajú ten jednoduchý jazyk, to jednoduché UI, ale nepoznajú tie procesory, takže výrobcovia sa snažia byť kompatibilní s Arduinom, snažia sa byť kompatibilní headrom, do ktorej ako ide zapichnúť, shieldmi, ktoré idú do toho Arduina zapichnúť. No. Ďalší projekt, ktorý je dosť známy, je práve projekt RepRap, ktorý sa zaoberá práve hlavne návrhom, dizajnom 3D tlačiarní. Značne spojené s Arduinom, pretože elektronika týchto tlačiarní práve stavala aj stále stavia práve na Arduine a na podobných elektronikách. Jedná sa prevažne o tzv. FDM Fusion Deposition Modeling, kedy hlava tlačiarne ukladá v podstate po vrstvách samotný plast. Plast je do trysky feedovaný v podstate v podobe vlákna, v tryske sa rozpúšťa, tlačiareň po niekoľkých vrstvách, typicky po 0, aby som nepovedal nejakú blbosť zase, 0,2-3 mm ukladá vrstvy, po niekoľkých hodinách dostaneme hotový model. Takýto spôsob výroby ako objektov má svoje nevýhody, nedá sa s tým vyrobiť úplne všetko, nedá sa s tým vyrobiť veci, ktoré majú veľké previsy do vzduchu, nedá sa s tým vyrobiť veci, ktoré nemajú ako základňu tak úplne jednoduchú. No, takže okolo toho potom existujú ešte nejaké ďalšie experimentálne buildy, ktoré sa snažia, skúmajú práve technológie iné ako FDM, napríklad SLA, kde sa vytvrdzuje tekutý polymér, alebo Selective Laser Sintering, SLS, kde sa laserom objekt vypaluje v podstate do prášku po vrstvách. Prášok sa vždy prejde, nalaje sa tam nová vrstva, nasype, znova sa laserom vytvrdí. A tam už nie je ako obmedzenie na nejaké previsy, takéto veci. To je úplná paráda. V čom je RepRap zaujímavý, že existuje fakt mnoho derivátov, budem ukazovať na ďalších obrázkoch, a cieľom projektu bolo práve self-replication, takže aby RepRap vedel vyrobiť ďalší RepRap. Čo sa tomu projektu hodne podarilo, až na niektoré extrémy, a to bola napríklad výroba plošných spojov. Oni sa na tých mašinách skúšali rôzne metódy výroby plošných spojov tým, že ako miesto plastu skúšali na dosky, v podstate na
navopred vyprintené ako z plastu dosky, skúšať dávať cín a robiť z toho normálne ako elektroniku. Čo teda je ako donáno už do extrému a není to úplne praktické, ale stále je to ako zaujímavá myšlienka, že dostať tú mašinu až do takého štádia, že by vedela vyrobiť fakt sama seba. No, tu mám pár ukážok strojov. Toto je jeden z prvých, myslím, že dokonca prvý stroj, ktorý ako vznikol pod značkou Reprap. Tam pôvodné diely boli vyrobené na komerčnej, práve tri tlačiarni. No, ďalej to pokračovalo nejakým takýmto strojom, ktorý už dostal značku, že stol na 3D tlačiareň. Na tomto stroji, zvaný Mendel, práve stával zase český výrobca Jozef Prúša a spravili ho modifikáciu Prúša Mendel, ktorá je mimoriadne rozšírená, hlavne kvôli tomu, že je postavená z materiálov, ktoré môžete kúpiť v železiarstve. Všetky tyčky, v podstate matky, väčšina vecí, že málo komponenty tam ako nejakých špeciálnych. Najväčší problém je v podstate tryska, ktorá používa pár neúplne materiálov, ktoré môžete kúpiť v železiarstve, elektronika a krokové motory. No a projekt funguje nejakým takým štýlom, že keď si niekto postaví 3D tlačiareň, tak na tom printí diely na ďalšie 3D tlačiareň, či už pre seba, alebo pre komunitu rozdáva ďalej, s tým, že sa mu to nejak vráti, alebo už len kvôli tomu, že podporuje tú komunitu. Prúša ďalej nedávno, asi tak 2 roky dozadu, vydali iteráciu 3, čo je už takáto parádna mašinka s kovovým rámom. A v podstate princíp je stále rovnaký. Som ukázal, že ako sa ten projekt vetví rôznymi vetvami, tak tu mám ešte trošku iné kategórie printerov, čo sú zvané Delta boty. Funguje to tak, že to není klasický ako kartéský stroj, ktorý sa hýbe po XY, ale má to v podstate tri ramená a každé to rameno je paralelogram. Mikrokontroler potom počíta inverznú kinematiku a prepočítava pohyby, ktoré mu prídu, že pohyb po X prepočíta na pohyb tých troch ramien, aby to pekne sedelo. A až trošku iný prístup. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Napríklad jedna z nevýhod je tá, že do hlavy je potrebné tlačiť, že ten motor sa umiestňuje typicky na rám toho stroja. Tu je to vzadu práve umiestnené v tom drevenom, tam na to nie je moc vidieť, on bude asi hore. Kvôli tomu, aby bola odľahčená čo najviac samotná váha efektoru, aby sa tá mašina mohla hýbať rýchlo. Ale nevýhodu to má sa takú, že medzi tým hnacím motorom a tryskou je teflonová trubička, ktorá zase funguje s istou rozťažnosťou. Takže tam je treba kompenzovať tlak, keď ten motor začne tlačiť do tej trysky veci, tak on sa to prejaví ešte kúsok neskôr. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. A sa trošku iný design, je tzv. Grounded Delta. Je to podstate ten istý princíp, akurát to nepoužíva paralelogramy, ale je to usadené na vlastne takéto základni a kompletne ako otočené. Veľmi zaujímavé. Ešte tu mám jeden design a to je práve Tesseract Delta. Toto vyšlo úplne nedávno. Vyzerá to ako hodne zaujímavé na pohľad. Konštrukčne je to úplne parádne, netrpí to takými konštrukčnými vadami, ako majú tie klasické delty, že to sa to krúti, kade ako. Je to úplne neuveriteľné niečo, aj na pohľad. No, to by bolo k projektu, myslím ešte. Aby to nevyzeralo, že ľudia len vyrábajú ďalšie stroje a často ľudia pýtajú, že na čo sú takéto stroje dobré, že čo ako na tie 3D tlačiarni budete printiť. Tak ako je krásnym ukážkou je práve projekt eNable, ktorý cieľom je vyrábať protetické ruky práve pre deti, ktoré nemali to šťastie a buď sa narodili bez časti ruky, alebo ich postihla nejaká choroba, ktorá... No. Projekt má už momentálne tisícky ako ľudí, ktorí vyrábajú samotné ruky, samotné dizajny sú zase open hardware, zdieľané pod Creative Commons, existuje už niekoľko 10-15 dizajnov v podstate týchto praktických rúk a cenový rozdiel oproti ako
oproti protézám, ktoré boli vyrábané ako na zakázku, ako komerčné, tak ako tisícnásobný, že za cenu jednej protézy, ktorá by vyrobila profesionálne, sa tu dá vyrobiť ako niekoľko sád, niekoľko, povedzme, pomaly už stovka rúk, alebo niečo podobné. Projekt je, môžete nájsť na enablingthefuture.org. A jedná sa teda o prototypu pomocou 3D tlače, čo je asi podľa mňa jeden z najlepších to, najlepších ukážok, čo teda 3D printre, aké využitie majú. No. Ďalej budem pokračovať CNC frézou. CNC frézou zvanou Shaboko, ktorá je takisto uvoľnená pod myslím, Creative Commons licenciou. Takúto frézku sa nám podarilo do dielne kúpiť minulý rok. Je to parádny stroj. My sme ju prerobili, vďaka tomu, že k nej máme ako dizajny a veci, na metrovú šírku a dĺžku. Normálne to má pracovnú plochu asi 30 cm. A to myslím na ďalšom slajde. A my sme to rozšírili až na meter krát meter. Projekt začal v roku 2011. Je za tým firma Inventables, ktorá predáva v podstate kity týchto mašín a žije v podstate z toho. Prvé verzie boli uvoľnené verziou CC by SA a tretia verzia najnovšia, už sa trošku mení zase tam ten model a už je to šerované ako non-commercial. Je tam trošku problém pri open hardveri, že človek si nikdy nemôže byť úplne istý, že tam že nie je žiadna istota, že jeho hardware niekto okopíruje alebo neokopíruje. Väčšinou sa deje to, že ten hardware je kopírovaný, a malo by to tak byť, ale ako firma sa často nepáči, pretože im uchádzajú zisky, takže potom buď menia licencie s ďalšími verziami, alebo sa proti tomu bránia. Lepší teda model je snažiť sa vybudovať tú komunitu tak, aby nemala potrebu chodiť ku konkurencii a držať si ako takých skalných v podstate fanúšikov, ktorí budú kúpať produkty od vás, miesto toho, aby si kúpali z Číny a kúpali si klony vašich produktov. Ďalším projektom je Ardupilot. Je to kompletný autopilot pre RC lietadla, dróny alebo RC autíčka. Od roku 2009 vydali už niekoľko verzií. Prvé 4 zobrazené boli postavené na práve na platforme Arduino. Prvý Ardupilot som si neúplne istý, ale tie ďalšie 3 sú postavené na Arduino Mega. Je to vidieť na tom footprinte, ktorý má tá doska. A najnovšia doska Pixho, ktorá vyšla nedávno, je už práve preportovaná na Army, na STM32F, kvôli výkonu, ktorý tá vec potrebuje. Projekt funguje od roku 2007, možno nájsť na ardupilot.org. Firma, ktorá v podstate zastrešuje túto vec, alebo zastrešuje, začala, to nazýva 3D Robotics, pôvodne začínali s tým, že predávali dosky, neskôr začali vyrábať ako samotné stroje, koptéry a za účelom tým mappingu v podstate, že autonómny stroj viete naštartovať tým štýlom, že človek prehodí vypínač na vysielačke, mašina vzlietne, preletí misiu vopred naprogramovanú, nafotí pri tom fotky vzduchu a pristane na predanom mieste. Kompletne autonómne, človek sa absolútne nemusí chytať ničoho. Maximálne, jediná vec, čo musí spraviť, je naplánovať proste trasu v softveri, ktorý oni dodávajú. Jediná časť skladačky, ktorú oni nedodávali ako proste open source, tak bola vec na skladanie ortho, fotomap a 3D rekonštrukciu samotných map. K čomu zase, na čo naväzuje projekt Open Drone Map, do ktorého sa dajú veci, fotky, ktoré nafotíte aj vy kľudne pomocou takéhoto stroja s GPS-kou a kamerou, dajú proste naloadovať a ten projekt vie pomocou open source toolchainy zase vygenerovať ortofotomapy a spraviť na týchto snímkoch 3D rekonštrukciu, takže v podstate až 3D mapy. Tak. Ich stack je tak zaujímavý, že toto je napríklad derivát v podstate Ardupilotu. Je to doska, ktorá je v podstate shield na BeagleBone Black, na single board počítač. Mám niekde zále zobrazený. A je to v podstate ako expander, iba pinov z toho Linuxového stroja. A
Zaujímavé na tom je, že normálne ten ich stack beží v podstate na Atmegách, na STM32, na ARME a dokonca vie bežať ešte na veľkom ARME na Linuxe. S real-time kernelom a s tým, že využíva ešte programmable real-time units. A toto je proste čisto nezávislý, asi komunitný derivát na opäť kompletne autonómny stroj. Ďaká tomu. Ďalší z takých spodných projektov je Paparazzi Project, čo je hodne zaujímavé tým, že oni robia maličké dosky pre maličké kvady. Škoda, že tam nie je ako porovnanie, ale ten kvad má tak 5 cm na šírku, priemer, úplne šialene malé. Jeden z ich produktov je práve Lisa S Controller, čo je 2x2 cm kompletný autopilot v podstate na malé stroje. Takže ako kvad, ktorý sa človeku vedie do ruky, vie odštartovať ste vonku, bez tým platiť misiu na programovanú, vie mu to pristáť zase naspäť. Hodne zaujímavý dizajn. No. Ďalej, trošku iná kategória. Zo vzduchu práve pod vodu je OpenROV. Open Remote Operated Vehicle, myslím. A je to v podstate telerobotická ponorka, ktorá je schopná sa ponoriť do hĺbky 25 metrov. Má na sebe USB kameru a je pripojená v podstate káblom, ktorý má operátor niekde v lodi, do ktorej vedie ako napájanie a Ethernet. Projekt je možno nájsť na openrov.com. Zase non-commercial, creative commons, share alike, licencia. Čo k tomu viac ešte povedať? Zase okolo toho obrovská komunita nadšencov, ľudí, ktorí tie mašiny upravujú, skúšajú s tým rôzne veci, skúšajú tým hľadať meteóry. Hlavne ako za ľudia, ktorí na to povedne začínali, tak je k tomu ako taká story, že chceli s tým hľadať zlato v nejakej potopenej lodi. Takže začali ako basliť v garáži ponorku a vznikol z toho podstate startup s tým, že open hardwareový projekt a komunita v podstate v jednom roku a odtedy to ako tlačia ďalej. Z tohto je možné kúpiť si kompletný kit tejto ponorky, postaviť si to doma. Zábavné, to vyzerá hodne. A ďalší z projektov, kompletne trošku z inej sféry, je ColorHack. Je to zariadenie na kalibráciu monitorov, tým, že sa, je to v podstate kolorimeter, ktorý je možné pripojiť na monitor a následne ho nakalibrovať. Je to kompletne z open hardware, zmenené licencie. Už existuje druhá verzia v podstate, ktorý miesto jednoduchého čipu používa profesionálny kolorimeter, ktorý už vraj mal ďaleko lepšie videnie ako ľudské oko. A umožňuje merať latenciu a je tepelne kompenzovaný, pokiaľ to není ako nejaké range 10 až 30 stupňov Celzia. Tak, ďalej je projekt, ktorý možno poznáte. A je to Ronia. Je to point-to-point optický link v podstate na 10 megabitov. Tým, že používa 18-milovatové infračervené ledky na komunikáciu, ktoré podľa ich projektu boli vykuchané z brzdových svetiel z aut. Čo je zaujímavé, je, že existujú, ešte doteraz mám pocit, stovky spojov po svete. CZ Freenet používal, myslím, okolo 20 spojov po Prahe. Dosah zariadenia je až do 1,4 km a je to fakt spoľahlivé. Na web majú takú zaujímavú vec, že niekto dával dole zariadenie po 12 rokov ako používania, a len kvôli tomu, že do cesty ako tých dvoch bodov im niekto postavil ďalšie poschodie budovy, ktorá tam ako predtým nebola. Takým nasledovníkom, dalo by si povedať, projektu Ronia je práve Coruza, čo je znova point-to-point link, lenže zvláda až 10 gigabit na 100 metroch, používa miesto infračervených diód SFP laserový modul, ktorý sa používa na komunikáciu po optických vláknach. Existujú dve verzie. Jedna má práve prevodník na Ethernet, takže je limitovaná na gigabit. A druhá, tento prvok nemá, je k nej dovedený priamo optický kábel a umožňuje až 10 gigabitov
10 gigabitové linky. Model tohto je postavený na tom, že oni predávajú kity s tým, že si to človek nemusí zháňať všetky tie party sám. Takýto kit stojí, ako je tam na obrázku, z dvoch zariadení, kompletný link, teda jeden, myslím gigabitový, tak vychádza na 900 eur, čo to není malá čiastka. Človek by si to napríklad mohol v tomto prípade všetko podľa ich dokumentácie zaobstarať sám, diely niekde vyprintiť na svoje 3D tlačiarni, myslím, žiadny problém, akurát to bude stať oveľa viac času a oveľa viac, teda hlavne času a menej peňazí. Tak. Takže alternatíva, s ktorou na čom je postavený ich business model, teda aj keď to není úplne ako primárne možno, tak je to, že predávajú kity, kde to dostanete všetko v jednom a vy si ako poskladáte samotný device kompletne. Tak. Ďalej ešte spomeniem Software Defined Radios, rádia, ktoré je možné používať na v podstate akúkoľvek interakciu s rádiovým svetom, sú programovateľné, takže to není ako rádio stavané iba na GSM alebo stavané iba na FM, ale môžeme si to rádio naladiť od povedzme 30 MHz až do 6 GHz. Tu máme vyvených troch zástupcov, jedným z nich je HEGRF, BladeRF a MyriadRF, líšia sa iba v parametroch, či sú full duplex alebo half duplex, to je jednosmerné, dvojsmerné. Je to hodne zaujímavé. Napríklad už tam tými device-mi, s všetkými tými device-mi sa dá spojazniť LTE sieť, mám pocit, tu na podobných pásmach. No, hodne veľa možností. Ďalej. Zaujímavý open hardware projekt je práve UMTRX. To je jedna z prvých BTS staníc pre GSM-ko. Malo to byť po GSM-ko, myslím, že aj stále je pre rozvojové krajiny. Tože ako v dnešnej dobe už nemá až tak význam mať niečo takýto hardware ako lokálne, pretože všetci tu prechádzajú na ako iné technológie ako GSM, ale stále máme kopec ako starých telefónov, ktoré vedia iba GSM. Takže pre ako rozvojové krajiny je niečo takéto hodne zaujímavé mať a komerčné BTS-ky stoja oveľa viac ako nejaká takýto device. No. Má to práve dva full duplex kanály s podobným čipom, ako používa MyriadRF 1. Myslím, že to úplne ten istý. No. A vyvedený geový internet. No. Ďalej sa dostávam k single board computers. Také jednodoskové počítače. Mám tam pár príkladov. Jeden z nich je už spomínaný BeagleBone Black, ktorý je teda komplet open hardware postavený na ARM, Citara, asi do gigahertz, nejakých 900 MHz, plus to má na sebe ešte dvakrát programmable real-time unit, čo je dvakrát risk na ako časovo-kritické tásky, na real-time tásky, na ktoré by ako Linuxový kernel nemusel stačiť. Takže dá sa tým generovať, povedzme, s tými čipmi povedľa, mimo hlavného procesoru ešte nejaké PVM-ko, dajú sa tým robiť fakt časovo-kritické real-timeové tásky obsluhovať. Ďalej tam má tá doska dole, červená, je práve ďalší zástupca open hardwareových týchto počítačov, je to Olimex Olinuxino a je to postavené na procesory Olivino A20. K obom doskám je kompletná dokumentácia, schémy, Gerbery, môžete si to nechať vyrobiť, keby sa, moc sa to asi neoplatí v tomto prípade. Mám tam ešte poznačené Raspberry Pi, na čo sa ma pýtal aj človek pred pár dňami, keď som dával dohromady prezentáciu, či je vlastne tá doska ako open hardware, alebo nie je. Ale sa to ako, je to dosť populárne v komunite ľudí, ktorí ako stavajú open hardware veci, ale samotné Raspberry Pi vlastne open hardware nie je. Existujú k tomu, myslím, schémy, ale neexistujú k tomu ako Gerbery, návrh plošných spojov, a samotný čip, ktorý je na Raspberry Pi, tak je zaťažený ako Non-Disclosure Agreement, NDA, a v podstate nemáme k tej doske kompletnú dokumentáciu. Takže, ale tam sa potom naskytá ešte otázka, že do akej miery je možné zriadenie považovať za open hardware a do akej nie. Ale netreba to úplne hrotiť vlastne v tomto prípade, pretože nič by sa vlastne dalo. Keby sme išli až na tranzistory a na procesory, tak to sú veci, ktoré si neviem vyrobiť. Takže ako dá sa to brať nejak tak, že pokiaľ k tomu procesoru máme kompletnú dokumentáciu,
tak sa to stále dá doskáda, povedzme, brať ako open hardware. Kým sa dostaneme k výrobe procesorov ešte na podobnej úrovni, tak to bude ešte hodne dlho trvať, ktoré budú kompletne open hardware. Boli pokusy niečo takéto zrealizovať. Jeden z nich bol napríklad OpenRISC od OpenCores, a ktorý bohužiaľ skončil na neúspešnej ako crowdfundingovej kampani, pretože výroba niečo takého je strašne, strašne drahá. Ďalší z projektov je práve projekt open hardwareového laptopu Novena. Som moc ďaleko. Je to postavené na procesore Freescale EMX6, čo je 4x1,2 GHz, má to 4 GB RAM, IPS-kový LCD display, gigabit, 100 MB Ethernet na USB-čku, SATU, Wi-Fi a tomu je dolepený ešte Spartan 6 FPGA na experimentovanie, na komunikáciu práve s Software Defined Radio. Je možné na tom device postaviť osciloskop, chcete čokoľvek. Čo na tom zaujímavé je, ten device je kompletne open hardware, k tej doske, ktorá je v tom. K tej doske, mne to došlo, tak to došlo kompletne s dokumentáciou, došlo to s papierovým listom, kde boli schémy normálne vytlačené, fakt ako dakedy chodil hardware, takže ako je to fakt paráda. A čo na tom zaujímavé je, že tam nie sú žiadne binárne bloby, napríklad na Wi-Fi. Je tam Wi-Fi, ktorá má zaznova open source drivere. Ako, oni si dali podmienku, keď ten hardware stavali, že tam nesmú byť komponenty, ktoré budú zaťažené zase NDA alebo nejakými, alebo k ním nie existuje dokumentácia. No, k čomu došli, že jediná možnosť je práve Freescale, ktorý ako dodáva dokumentáciu k svojim čipom bez nejakých ďalších okolkov, bez toho, aby človek musel s ním podpísať zmluvu na stovky tisíc kusov alebo niečo podobné. No a tomu podliehal aj výber tých ďalších komponent, ako Wi-Fi a zvyšku toho systému. Tak. A ešte od malých k veľčším veciam spomeniem ešte Open Compute Project. Jedná sa o projekt niekoľkých veľkých firiem ako Facebook, Microsoft, Google, neviem kto ešte. A má za cieľ práve postaviť hardware pre datacentra od šasy pre rackové stroje po open rack, celý kompletný rack, ktorý je proste na otvorenom dizajne, otvorený hardware, po open vault, napríklad takýto diskové pole, 2U na 30 diskov, až po kompletný design datacentier, power management a networking. No, ďalej. Ešte spomeniem niečo nejaké veci z našej dielne, konkrétne projekt, ktorý som začal ja, ktorý sa teraz ešte tiaľ neúspešne pokúšam spublikovať, dokumentovať, tak je práve Velobot. Moje za cieľ je vyrobiť open hardwareový cyklopočítač, ktorý bude zároveň platforma pre experimenty. Má to byť momentálne postavené na nejakom malom počítači, v začiatku asi Raspberry Pi. Jeden z projektov na začiatku je práve GPS tracker, kedy sa k tomu pripojí GPS-ka a vieme nahrávať už v momentálnom stave ako jazdy samotné a ďalej spracovávať. Čo výhoda tohto systému zase oproti uzavretým riešeniam je, že tie dáta si môžeme z toho device stiahnuť a držať u seba. Nemusíme ich posielať na žiadnu webovú službu, kde potom človek vie, kade ako jazdíme a naše dáta ďalej spracováva za účelom profitu. Až po niekoľko ďalších vecí, ktoré máme povymýšľané, o spolupráci s cyklokoalíciou tu práve z Slovenska, tak je meranie vzdialenosti, ako cyklistu predbiehajú auta. Takže ako na bicykli budú nainštalované dva ultrazvukové senzory na boku, systém to bude zaznamenávať, vyhodnocovať vzdialenosť, ako auto predbieha cyklistu, akou rýchlosťou predbieha cyklistu. Experiment pôvodný, na čo to je dobré, je to, že ďakujem. Je, že ako sa vodiči správajú k ľuďom, ktorí majú príľbu a ktorí príľbu nemajú. Že či ako rozlišujú cyklistov a predbiehajú nebezpečne cyklistov, ktorí príľbu majú a cyklistov, ktorí príľbu nemajú. Takže to je ako celá pointa. Je to proste taký experiment a
a nahrábať dáta z miest a zistíme v podstate, že ako sa vodiči správajú v určitých časoch, kedy, ako, prečo. Ďalším takých podprojektov, čo sa na tej platforme bude dať robiť, tak je zaznamenávanie kvality povrchu ciest. Bude tam práve nainštalovaný akcelerometer, takže keď človek prejde po nejakých hrboloch, tak sa to nahrá, presne dá označiť na mape, dá sa tým potom monitorovať kvalita vozoviek, dlhodobo, čokoľvek. Až po úplný extrém, čo je v podstate autonómny bicykel, autonómny bike, kedy sa na nástroj nainštalujú aktuátory a budeme s tým skúšať teda jazdiť úplne autonómne, že to proste pošleme a ladiť na tom riadiaci systém, ktorý by to mal teda vedieť niekam dopraviť. A ešte jeden z projektov je práve OpenCNC Toolchain, čo nie je až tak úplne open hardware, ale úzko to s tým súvisí, pretože síce človek už má CNC mašiny, alebo nie je až taký problém postaviť CNC stroj, ale tá toolchaina, akože dostať sa od modelu až po kód, po finálny výrobok, nie je až taká jednoduchá. Často ľudia používajú práve uzavretý software, kupujú si, alebo teda krekujú nejaké drahé veci, ktoré sú podľa nich akože lepšie. No lenže ako ono existuje už plno open source toolov, ktoré sú hodne použiteľné. Akurát, ktorý bych treba trošku zintegrovať, dostať do distribúcie a práve o tom je tento projekt, zobrať plno projektov, ktoré už máme, trošku ich učesať, zabalíkovať, povedzme, pre Fedoru, pre nejakú distribúciu inú a ďalej ladiť a proste ukázať ľuďom, že keď chcete používať CNC s Open Toolchainou, tak si môžete nainštalovať túto distribúciu s týmto softverom a môžete ďalej pracovať. No a to je za mňa všetko. Vám ďakujem za pozornosť. Na prípadné otázky rád odpoviem. Ďakujeme. Ja hneď sa predbehnem pred všetkými. Povedali ste, že z našej dielne, ale nepovedali ste nám, kto ste. Jo, dielne aj... Áno, sme brňanský hackerspace, Base 48. Aha, to je dôležité. Aha. Dobre, ďakujeme. Aha. Aha. Ako to určite iba experimentálne zatiaľ, takže to sa ako bude skúšať proste na rovinke, aby to vedelo odbočiť na nejakom okruhu. Akože nie, že by to bolo proste do premávky, ale už bude to ako niečo vedieť. Áno. No, dajme tomu. V nejakom extréme. No, ako... Momentálne by som chcel ten riadiaci systém mať tak, že ako bude sa snažiť kompenzovať čo najviac, čo to dá. Ale určite sú situácie, kedy napríklad by ten bike musel ísť do krajnice a tam je zrazu vlastne obrubník a už sa to ako nedá bez toho pádu v podstate nejak ako ustať, takže ako tam by to úplne nešlo. Ale ako to je čisto ako experimentálne, ako skôr mi ide o to poslať na okruh, nejaké futbalové ihrisko, urobiť s tým niekoľko kolečiek a keď sa toto podarí, tak budem ako úplne spokojný. Vidím tú hardware, ktorá je na testách, čiže toho robotu a tie aktuátory toho. To tam ešte vôbec nie je, to je ako fakt ďaleká budúcnosť toto. Najprv, akože prvá časť, čo momentálne sa snažíme, je iba zber dát. Zber dát zo všetkých, čo najviac senzorov a na základe toho budeme tie dáta proste analyzovať, tlačiť do simulátoru, v simulátore až na základe tých dát skúšať, ako by ten náš riadiaci systém práve fungoval s tými dátami a až v ďalšej fáze potom nainštalovať na samotný bicykel, aktuátory, senzory ďalšie, aby to motor v podstate, aby to vedel točiť riaditkami. Keď to bude, potom to môžete predať niektoré z tých firiem, ktoré ešte nemajú žiadne autonómne auto. Google to na 1. apríla teraz to. No ale už oni už majú, ale myslím, že Apple ešte nemá autonómne auto, takže potom ale asi im to treba. Ale autá nie sú zaujímavé. Autá už nie sú až také zaujímavé. Toto je veľa ťažšie. No áno, takže. Prosím, ďalšiu otázku. Ja si myslím, že stále ešte existujú nejaké linky.
Ako 10 megabit stále nie je úplne zanedbateľné, akože na spoľahlivý ako link. No, neviem, ako popravde neviem o nejakých inštaláciách, ktoré by ešte existovali, tak to, že... No jasné. Ja presne ten prípad toho 12-ročného device, ktorý fungoval, až kým tam nepostavili po schode. Presne. Korúza. No to má... To má na sebe ako aktívne zameriavanie normálne tá vec. No, v strede toho device je vidieť krokový motor, čo je dole. Takže ono si to vie celé ako natáčať a hľadať ten SFP modul, čo je tam zo spodku nainštalovaný, tam je TP-Link, nejaký gigabit, 10 gigabit SFPčko, to záleží podľa verzie. A on vie ako naspäť ti posielať link quality v podstate. Takže ako, a plus tam je ešte ďalší laser, nejaké zelené svietidlo, no asi ako manuálne skôr zameriavanie a takéto. Ako toto vyzerá ako fakt parádny projekt táto vec. A presne to v dokumentácii Grony, tam, čo som zdieľal nejakú prezentáciu, tak tam mali akože do budúcnosti experiment s laserovými ukazovátkami. Ako, sa k tomu asi nedostalo teda. Grony fungovala asi až moc dobre. Ale tak máme aspoň túto vec, teda, ktorú vyzerá, že ide parádne použiť.